Najprv to vo vode zažblnká, pod brehom zakúnká a v trsti zas hrkne, vo vrbe pukne a až potom sa objaví trsteniarik. Je to malý neposedník, zvedavý ako opička a tak už nedočkavo vyzerá, až sa na hladine zatrblieta prvá hviezdička. Pozri, malý, niečo ti pláva v rybníčku. A veľmi smutne narieka. Počuješ? Mal by si zistiť, kto to je. Čo je? Že to plače. Plače to. To mi je jasné, to je predsa labutia pieseň, chlapci. Nedívať sa, neotájať, ide sa na pomoc. Ako som povedal, neotájať, nedívať sa, zalievať. Začarovaná princezna. To je jasné. Je to smutná, začarovaná princezna. Budem ju musieť odčarovať. To mi je tiež jasné. Ale ako? Ako? Rozosmiať ju. Vydrž. Už sa blíži chvíľa tvojho vyslobodenia. Hneď bude po smútku. Počuješ? Hneď. Pozri sa, labuť.
každá začarovaná princezna sa musí do tretice rozosmiať. To by si ale mala vedieť. Viem, ale ja nie som zakliatá, ani princezna. Plačem, lebo nemám labutieho kamaráta. Mala si to povedať hneď? A už by bolo dávno po plači. Pozri sa pekne dolu. Dobre? Do môjho rivníčka. No? A od tej doby je zasa všetko v poriadku. Na vode aj na oblohe veselo svietia hviezdy, ktoré ľudia volajú labuť. To sa vie, že hviezdne labute vidia v rybníčku zasa len seba. Ale nie, aby ste im to prezradili.